Slovenský top podcast Krok vpred. Takže čau, tu je Roman a ďalšia časť podcastu Krok vpred. Dneska tu je so mnou skvelý hosť a ním je Linda Straková. Linda, čau. Čau. Linda, a teba som našiel v reklame na Tatrabanku, teraz to koluje taká kozmická, alebo Generation XY, alebo ja neviem, aký bol highlight. A dík, že si sem prišla. Ďakujem za pozvanie. Tak, ale tvoj život je oveľa komplexnejší ako táto reklama, to už bolo úplne iba na konci. A celé to chcem koncipovať, alebo celý tento krok vpred koncipujem tak, že aby ľudia, aspoň jeden jediný, sme ho nejak pozitívne naštelovali na to, že trošku keď vyjdeš zo svojej komfortnej zóny, začneš robiť nejaké iné veci. Tak svet je strašne veľký a ponúka ti miliardu možností. Len treba trošku spraviť ten iniciačný krok. A už prestanem ja. Ty si ten iniciačný krok spravila, keď si mala 14 rokov a z Nitry som sa dozvedela z mestečka pod Zoborom. Či Zohor, či Zobor? Zobor. Zoborom si sa dostala do Číny. Tak začneme tým. Takže čaute. A ako si spomínal, vlastne študovala som v strednom škole v Nitre a nejakou veľmi náhodou som sa dostala k modelingu. Vlastne postupne som našiela nejaké castingy v Bratislave. Vlastne pôsobila som v agentúre do nejakých 19 a vlastne jeden z tých castingov vyšiel a podarilo sa mi vlastne ísť na 4 mesiace do Číny. A to bol rok nejaký zhruba 2000, koľko? Čiže 10 rokov dozadu, no. Čiže 2009. Hej, 2009, no. Je to A Linda došla pred svojich rodičov s tým, že vyhrala som, že pozri, došiel mi mail, alebo a rodičia ti čo na to povedali? Ono to vlastne, tým, že som bola v agentúre, tak v agentúre mi veľmi pomohli tým, že sa rozprávate s mojimi rodičmi, že ako sa to vlastne dá zvládať a že to vlastne celkom bežná vec a že to môže byť dobré pre mňa tým, že vycestujem a že si môžem zdoknúť jazyk a proste uvidím či. A rodičia samozrejme s tým nesúhlasili najprv, ale bola som tam dosť tvrdohlava a mala som takú tú adventure mood, že vlastne pôjdem kdekoľvek. Aj takú rebeliu, nebudem ja tu v tej Nitre, idem ja prejeť a teraz je šanca na to, ako to spraviť a neflakať sa niekde, čo ja viem, v Prahe pod mostom a robiť tam hlúposti, že mala si aj dôvod prečo. A bolo to tak v tej Číne všetko, jak ti slúbili v tej agentúre, že tak to tam bude, ale bolo to úplne ináč? Akože bola to, proste bola to makačka, že ona sa zdá, že vlastne ten modeling je veľmi jednoduchá robota, ale reálne proste tam bolo, že 8-10 hodín sme buď chodili na castingy, alebo bolo fotenie, čo tiež je fyzicky veľmi náročná vec, keď človek 10 hodín akoby pred kamerou, pred foťákom. Takže nebolo to úplne ľahké, ale tá Čína bola super. A v meste, v ktorom si bola? A v Guangzhou. Aha, Guangzhou. A to je také ekonomicky silný región viac dole na jeho. Aha. No a toto už ti dalo možno takú nejakú ideu, že sa dajú robiť veci aj ináč. A keby si to možno neskúšala, bola by si ešte teraz v tej Nitričke a chodila, ako sme sa bavili pred chvíľou, do Mlynov nakupovať a do divadla a tak proste na tú tribeč. Ale pokračovala si tiež trošku neštandardne a rozhodla si sa, že pôjdeš do zahraničia aj študovať. A to bolo? To vlastne po tejto Číne som sa presťahovala do Bratislavy, kde som chodila na strednú a vlastne bývala som na internáte, kde som sa vlastne naučila už nejak tak samostatnejšie žiť. Vlastne počas toho modelingu som mala individuálny študný plán, takže som nemusela chodiť do školy a mala som byť nejaké rozdielové skúšky. A potom si vlastne v čtvrtom ročníku povedala, že asi by som sa mala nejak viac zamerať na tú školu, že ten modeling nie je úplne cesta. Tak som vlastne sa rozhodla maturovať z matematiky, čo bolo celkom challenge. Takže v pretražník som chodila na strednú ako normálny študent a potom som vlastne pokračovala na ekonomickú univerzitu, kde som študovala financie a investície. Akurát, že vlastne na ekonomické som dokončila 2 roky a vtedy sa mi nejak začali spájať tie veci, že stále mi chýbala keby tá móda a dajme tomu ten styling, ale stále som videla potenciál v tom, že je to možné spojiť nejak s biznisom. Takže po 2 rokoch vlastne, čo som úspešne dokončila na tej ekonomicky, som rozhodla ísť do Dánska, kde som našla odbor, ktorý bol vlastne fashion management a purchasing management, čo bolo presne spojenie akéby módy, nejaké tej estetiky a biznisu. Takže tak to celé vzniklo. Ešte sa k tomu Dánsku pôjdeme naspäť, ale ja som si vravil, mal som tu tiež jednu babu, ktorá robila modelku a išla do Istanbulu a tak začínala. A tiež mala individuálny študijný plán.
A ja som sa aj vtedy zabudol opýtať, že jak funguje individuálny študijný plán a hlavne, že či jak ťažké je nájsť motiváciu na to, aby si sa to naučila tak, aby si za to dostala nejakú normálnu známku. No vlastne individuálny študijný plán funguje tak, že nemusela som akoby dochádzku na hodiny, alebo vedela som si v nejako spravedlniť tým, že som pracovala v tej agentúre. Bolo to celkom náročné, lebo tiež počas tej strednej školy som veľa cestovala a buď som chodila na mesiac, na dva, alebo nejaké týždeň alebo dvoj-trojdňové pobyty, že keby dopredu som nikdy nevedela, kde ten týždeň pôjdem, takže sa veľmi ťažko plánovali nejaké skúšky a písomky a domáce úlohy. Ale vieš sa prinútiť normálne, že zoberieš si knižku a nejaké rovnice a funkcie? No ja som si to tak nastavila, že vlastne som robila tie skúšky koncom roka alebo vlastne na konci pol roka, čo bolo veľmi náročné. Ale je to možné normálne sa naučiť? Je to možné, tak je to zase ako na vysokej škole, že proste tiež sú tie prednášky celý rok a potom na konci je tá skúška. Takže som vlastne nabehla na takýto podobný študijný plán skôr, že na konci roka som sa musela akoby dobehnúť celý ten Ale to ma zaujíma, že keď to nevieš pochopiť, vieš, nejaké, nehovorím, že dejepis, alebo takto sa naučil, alebo biológiu, alebo chémiu, alebo fyziku. Že kto ti to vysvetlí? No, to nebolo to easy. Akože pomáhali by mi veľa spolužiaci a akoby musela sa sama do toho nejak dokopávať, ale nie je to easy. No. A asi o tom si museli myslieť svoje rodičia, že už tá naša Linda vymýšľa už toto a že čo z nej vlastne bude. A ideme naspäť tomu Dánsku. To Dánsko ti dalo to, čo si tam hľadala? Dal mi to úplne strašne veľa vecí. Tým, že to viem porovnať nejaké by z vysokou školou na Slovensku, tak systém tam funguje úplne inak, ak to už veľa ľudí predo mnou spomínalo. Ale najviac mi to podľa mňa dalo takéto kritické myslenie, taká tá, neviem to ani nazvať, možno nejaká húževnatosť alebo niečo, že sa vlastne nebať nejakých situácií alebo proste, že to školstvo není také autoritatívne, ale že sa dá keby myslieť nejak out of box nad všetkými tými vecami a že častokrát boli aj tieto veci nejak oceňované, že... No a to je asi tá esencia vzdelávania, keď sa vrátime k tomu vzdelávaniu, lebo to, čo sa tam všetko naučíš, aj tak to zabudne, že vonku sa svet za oknom mení strašne rýchlo a to, čo ste sa učili, možno už ani není také platné, ale jediné, čo ti z toho zostane, a fakt zase mám takú skúsenosť aj ty, keď si tu a máš takú medzinárodnú skúsenosť, bola si vonku, asi taká trošku iná. Ja keď mi sem chodí niekto, kto je iba zo Slovenska, ale tiež ako šikovní ľudia, ale už si taká, že máš, mám taký pocit, že jasne konštruješ to, čo chceš povedať. Taká oťukaná svetom. A to nikde sa nedá získať iba tým, že fakt, že musíte ísť von. A súčasťou štúdia v zahraničí aj v Dánsku je ten slávny internship. Čo znamená pre všetkých, ktorí neviete, čo to je, že počas akože zbieraš kredity, ale musíš chodiť do školy, musíš ísť aj do nejakej firmy pracovať. Minimálne 3 až 6 mesiacov. A malo by ti to dať to nejakú experience alebo nejaké skúsenosti s tým, že keď vyjdeš zo školy, tak nie je to, že tu mám len diplom a neviem nič, ale už aj niekde som, aspoň trošku si verím, že niekde som bola. A ty si išla, keď si pamätám, Düsseldorf alebo Vietnam? Vietnam. Aha, to tak. Sú rozdielne veci. Ano. A ináč myslím, to si aj pamätám, že ja som ťa vtedy ešte na Instagram, na Facebooku a vtedy začínalo to, že letí a ty si tam postoval niečo také, že ready for new adventure alebo niečo také. A to bol začiatok a už si hodil naspäť. Áno, to sú moje adventures. Aha, takže ideme sa baviť o Vietname. Ja som vo Vietname nikdy nebol. Čo je Vietnam? Je to veľká krajina? Ano. Bohatá krajina? Je to veľká krajina. Bohatá až tak nie, ale akože sú tam veľké rozdiely vlastne v tých vrstvách spoločenských. A ja som to vlastne dostala tým vlastne cez školu, škola mala program spoluprácu s Vietnamom, lebo akoby tým, že pracujem v mode, je tá Ázia veľmi dôležitá, buď z toho hľadiska výroby, alebo teraz vlastne v budúcnosti aj v rámci nejakej sustainability, udržateľnosti, dodržiavanie nejakých ľudských práv a celé vlastne tieto témy sú veľmi komplexné, tak som chcela vidieť, že ako to reálne je, aby som si mohla vytvoriť nejaký vlastný pohľad na tento problém. A pracovala som u jednej návrhárky vo Vietname, vlastne mala som na starosti nákup látok a produkciu. A keby vždycky sa venujem viac tým biznisovým veciam, vlastne ako tým kreatívnym. A bola to úplne skvelá skúsenosť pre mňa, že vlastne videla som, ako reálne, ako je nastavená vlastne tá mentalita ľudí a ako vlastne funguje tá výroba.
Poviem k tomu, že mal som na starosti nákup látok, ona si proste povedala, že tohto chcem 40 metrov, tohto 60, a ty si to išla niekde zohnať? No, ono vlastne tento nákup látok, alebo celkovo nákup vlastne začína v tom nejakom zorkovaní, že vlastne na vare sa spraví nejaký strih a vlastne sa povie, vlastne väčšinou to funguje tak, že rok a pol dopredu alebo 2 roky dopredu vlastne funguje celý ten cyklus, kedy sa dostane tá vec do obchodu. A vlastne si povie nejaký strih a nakúpia sa nejaké látky, spraví sa nejaká estetika tej kolekcie alebo nejaká farebnosť a vlastne podľa toho sa dohadujú nejaké vlastne ten nákup s dodávateľom, čo už je vlastne celý biznis vzťah, ako sa nastavia podmienky, aká je vlastne tá kvalita, aké sú dodania, aké minima. Čiže a ty si to robila, predpokladám, že na počítači, asi si našla niekde, že na bicykli v tom nechame, že za nejakým krajčírom, alebo za akým, ako to všetko to bolo. Áno, všetko to bolo. Na počítači a v rámci asi nejakého globálneho trhu. Áno, áno. A už vedela si, že kde chodí. Tým, že to vlastne bola menšia návaroka, tak väčšinou tie veci skôr sa sourcovali nejak lokálne, ale väčšinou to funguje veľmi globálne. Keď si bola ešte v tej Číne, alebo teraz vo Vietname, asi vysoká, ako meter, koľko máme, 83 určite. No, hej, tak no. A oni ťa brali ako koho, že, lebo tu no máme nejakých Aziatov a podľa mňa my si ich ani tak nejak nevšímame, že oni tak nejak medzi nami sú, ale už nikto sa za nimi neotočí, že wow, že Číňan, alebo tak. A oni ťa brali ako na ulici, bežní Vietnamci. Hej. Tak takže záleží mesto od mesta. Vlastne bol som v Ho Chi Minh City. A čo viac ako keby medzinárodné, že je tam veľmi veľa vlastne ľudí z zahraničia. Je tam veľa zahraničných škôl, vlastne stredných a vysokých. Takže nejak som to až tak veľmi nevnímala, že by som bola nejak veľmi rozdielná tým, že tam veľa turistov. Posledné roky, tak si myslím, že oni sú celkom zvyknutí. Takže, a všetci hovoria asi aj po anglicky nejak. No, a dá sa dohovoriť všetci mne, ale vlastne nežila som o to, vlastne mala som tam normálne prenajatý byt, chodila som do roboty na motorke a vlastne nemala som pocit, že som tam nejaký turista ani vlastne počas tej doby, že do roboty tak lokálne som sa snažila žiť. Aha, toto sú všetky tie zážitky, lebo takto, tie zážitky treba mať nelen kvôli tomu, že skúsenosti do budúcnosti, ale aj priamo v tom okamihu. Že to bolo, že dobre strávený asi čas svojho, alebo obdobie svojho života. Hovoríš, že jazdila som na motorke do roboty. Ja som také nikdy nerobila, som chalan a ty si to nerobila niekde v Bratislave, ale robila si to vo Vietname. A bola si tam? A bola vo Vietname? 3 mesiace. Aha. Hej. A potom ušlo ti to asi, predpokladám, rýchlo a vrátila si sa naspäť do Dánska? Vtedy som vlastne išla naspäť do Bratislavy. A tým, že to bol vlastne môj posledný pol rok, dokončila som vlastne ten internship povinný a vlastne po tom internshipe som spravila skúšky a začala som rovno písať bakalárku. Ktorú som už písala v Bratislave, kde sa mi ešte podarilo super, že som vlastne využila Erasmus Plus program. Takže mala som akoby preplatenú stáž na Slovensku a vlastne v dánskej škole, čo bolo úplne skvelé. To sú také benefity a tých je 1000. Len stačí sa trošku vytrčiť z toho svojho hniezda a nezlaknúť sa, nezatrčiť sa rovno naspäť a zobrať si, čo svet ponúka. A bavili sme sa, že si bola aj v Japonsku. A jak sa niekto dostane do Japonska zo Slovenska? Vlastne z Japonska, vlastne vždycky som mala pocit, že to je taká krajina, ktorá mi nejak najviac sadne, ale nikdy som tam nebola. A vlastne momentálne pracujem ako fashion buyer v Prahe. A vlastne súčasť mojej práce je objavovať nejaké nové značky. A vlastne mala som pocit, že tam je veľa možností značiek a nejakých nových kontaktov, ktoré objaví, tak som sa vlastne rozhodla ísť na Fashion Week do Japonska. S tým, že som mala spojené s dovolenkou a strávila som tam 20 dní. A sama si išla? Nie, vlastne s priateľom som išla. A to si proste kúpiš letenku do Japonska? Áno, to je úplne easy. Že je z Viedne alebo z Londýna? No, ono to ani finančne nevychádza tak strašne, že vlastne sú letenky z Budapešti, myslím, za 500 eur sme kupovali. A náklady na život vlastne v tom Japonsku nie sú nejak oveľa väčšie ako v Bratislave, podľa mňa. Ja každému hovorím, jak som strašne bol v Japonsku. Ja som tam bol 4 dní, keď som robil na výletných loďach v kasíne. A mali sme z Austrálie taký cruise, že 40 days cherry blossom cruise. To sú, keď tam kvitnú čerešne na jar. A 4 dní boli z toho v Japonsku a bolo to Yokohama, Hiroshima, Osaka
a štvrtý, neviem. A do Tokia som sa nedostal. Mm-hmm. Lebo keď som videl Yokohamu, aká je ozrutná, mm-hmm. a my sme chceli, niekto nám poradil vtedy, že úplne, že choďte si kúpiť, tu je super outlet mall, mm-hmm. ale my sme tam ešte normálne, že 7 hodín alebo 6 hodín sme strávili mm-hmm. v metre, ale akože zbehlo to, lebo bolo to všetko bolo cool. Mne sa Japonsko strašne ľúbilo. Takže vtedy ja som vynechal Tokio, že tam fakt v žiadnom prípade nejdem. Mm-hmm. A boli sme v takom malom mestečku, kde je socha Budhu nejakého strašne známeho, 20 mm-hmm. kilometrov od Tokia to je. Mm-hmm. A ďalšia vec, čo som pochopil, až keď som cestoval, bol Skrúcaný a Noga, čo spievali, že na trati Yokohama Tokio. A to je fakt, že existuje a to sú podľa mňa, že 20 minút od seba tie mesta, tým rýchlovlakom, ale nejaká vzdialenosť tam je väčšia. A asi veľa ľudí zo Slovenska nebolo v Japonsku. Čo sa ti také ľúbilo na to Japonsku? Okrem módy. No móda je úplne skvelá. Vlastne móda je jedna moja z najobľúbenejších vlastne japonské. Akože mne sa veľmi páči taká ich mentalita, že je tam veľmi minimalizmus, vlastne mám pocit, že z nich sršal taký veľký vlastne kľud. Mm-hmm. Aj napriek tomu, že to mesto bolo veľmi hektické, tak oni mm-hmm. pôsobili úplne v Chile. Vlastne, to bolo Tokio? Hej, v Tokio, hej. Vlastne boli sme Tokio, Osaka, Kyoto mm-hmm. a potom ostrovy. Mm-hmm. A najväčší zážitok vlastne som mala z ostrovov. My boli práve na Naoshima a Teshima. Mm-hmm. A čo sú vlastne také ostrovy, kde vlastne sú kvadrinále, myslím, že moderného umenia. A je to veľmi malinký ostrov, kde sú rôzne inštalácie, sochy, nádherné galérie. A dá sa tam dostať iba loďou. Vlastne sme celý ostrov prišli nejaké 3-4 hodiny, ale bolo to úplne skvelé. Mm-hmm. To bol tak najsilnejší zážitok. Môj najsilnejší, tie boli asi 3 alebo 4. A jedno, že oni sa, keď som zaplatil niečo v obchode, oni sa poklonili. Mm-hmm. Potom som, myslím, v tej Yokohame videl, to bol nejaký mafia lobster alebo niekto. Vyprevadili ho z reštaurácie, keď ešte on odišiel tým autom, bez toho, aby ich on videl, oni sa všetci tak úplne že poklonili. A Japonci sa fakt, že pokladajú ne iba, že trošku očami alebo hlavou, ale fakt, teraz nechcem kvôli tomuto káblu, ale idú fakt, že dole. A potom som tam videl také, že dvojité parkovanie, jak tam majú málo miesta. A zaparkuješ si do takého stroja alebo do také konštrukcie, ono ťa to zdvihne hore. A ďalšia vec, čo som tam videl, že ak sú oni asi neviem, či na silnici alebo čo, dosť veľa ľudí tam bolo, že wanted. Na plagátoch boli hlavy všelijakých, že reward a tisíc milión jenov a neviem čo. A posledná vec, no tých je ešte viacej, pršalo a oni normálne, že trošku rozmýšľali ako iný krajný mrav a dali do obchodov koše, kde si mohla dať dážnik, aby si im nezaprasilo celú predajňu. Čo tam ešte bolo? Tisíc ich bolo. Fakt je to, a kockaté auta majú v Japonsku? Aj, tak všetky aj auta sú menšie oveľa. Že... Ale že nie sú také európske, že fakt, že také kockaté. A raz sme si zobrali taxík a to bol strašný borec. Neviem ani, či to bolo drahé, asi to bolo drahé. Došiel v bielých rukavičkách v uniforme a mal strašne nabušené BMW, ale úplne, že kozmickú loď. A bolo to aj také paradoxné alebo zaujímavé, že on taký tradičný, až pri veľmi tradičný a prišiel úplne s časostrojom, že ide tam a tam. A hovorila si, že chodíš, alebo bola si objavovať, alebo objavuješ značky. Ako sa objavuje fashion značka? No, tak to je to vlastne tam, kde momentálne pracujem, mám na starosti vlastne selekciu dámskeho oblečenia. A každý obchod má nastavenú nejakú estetiku, nejakého zákazníka a že v rámci tých hraníc toho zákazníka sa snažím objaviť značky, ktoré nie sú napríklad na slovenskom a českom trhu. A je to v rámci nejakého researchu, že samozrejme pozrieme nejaké konkurenčné weby, ale vlastne v nákupe fungujú veľtrhy, ktoré sú v každom väčšom meste, kde značky si spravia showroom, že napríklad nejaký menší dizajner, dajme to mať zo Slovenska, alebo z Česka, alebo z Japonska, tak ich väčšinou združuje nejaký showroom, ktorý si vyselektuje značky, ktoré si myslia, že majú potenciál, keď je na zahraničnom trhu. A ako vlastne buyer si vyberám tie značky, ktoré akoby sedia tou estetikou, mám pocit, že vlastne majú fajn potenciál, dobre nastavenú cenu, kvalita je fajn a vlastne ľudia to budú si vedieť kúpiť a nosiť to. Aha, a oni vedia, že ty si buyer, že on, áno, ti, to... tebe to chcú áno, vlastne. Ako natlačiť, áno, že sme dobrí. Áno. Aha, a ty máš to rozhodnutie, že keď ty povieš, že toto chcem, že tá firma, pre ktorú to robíš, že to pôjde potom do obchodov. Áno. Aha. A vlastne toto obchodu, v ktorom pracujem, že je to akýby
kurátorovanie tých značiek, aby to dávalo dokopy nejaký zmysel a aby tam boli vlastne zaujímavé veci, ktoré sa nedajú zohnať inde. Mám tu napísané, že Fresh Labels, normálne môžeme to menovať, jasne. Ano, jasne. A to je čo? To je nejaká nemecká firma? Alebo... Nie, to je vlastne česká firma a je to e-commerce. E-commerce sú napríklad Zalando, Asos, tak ďalej vlastne e-shopy. A s tým, že tam je akoby contemporary moda, cenov, ako keby je to zamerané na zákazníka, dajme tomu od 20 do 35 a už sú na trhu 12 rokov. Proste nájdeš tam nejakú kabelku alebo nejaké tričko alebo čo, šaty alebo sukňu a povieš tomu, že nám sa toto ľúbi. Že poďme si potom niekde sadnúť spolu alebo vymeniť si mail, alebo jak to ide? Ono je to také, že vlastne začína celé na tom veľtrhu. Tí veľtrhy fungujú, dajme tomu, to sezónu dopredu. A to je iniciačné skorej stretnutie, ne? Či aj tam rovno uzatváraš nejaké... Ona, keby tam si, keď sú, neviem tomu, teraz mám 30 značiek, ktorým už spolupracujeme a keď sa povie nejaká nová stratégia, tak je tam, dajme tomu, priestor nejaké 3-4 nové, ktoré by sme mohli prijať akoby do ponuky. A idem na ten veľtrh, stretávam sa vlastne s tými značkami, ktoré už máme, robím akoby selekciu oblečenia tej značky, ktorá dajme tomu má 100 kusov a my si vyberme 20 a ten výber je na základe vždycky nejakých dát, nejakých predpovedí trendov a vlastne spravím si tú selekciu a sa vrátim do Prahy a spravím, ako tam schovať budžety a spravím objednávku. A keď je vlastne nová značka, tak tam to trošku zložitejšie, alebo keď nájdem novú značku, tak sa snažím keby vedieť celý ten príbeh tej značky, či to má zmysel, či je dajme tomu sustainable, či sú férovo vyrábané tie veci a či sú tie podmienky nastavené tak, aby to bolo možné, aby sa to vlastne bolo nejak rentabilné pre tú firmu. A ak to všetko zvládne, tak spravím objednávku. Takže celé to. OK, vyzerá to zaujímavo, že máš v sebe aj takého manažéra, aj logistika, aj cenotvorcu, aj dizajnera. A poznačil som si tu, že aké kvality musí mať fashion buyer. Lebo toto vyzerá, že to mohol byť taká vysnená práca pre veľa dievčat. Cestovanie, móda, asi za to dostaneš aj niečo, nejakú korunu, že nerobíš to zadarmo. A určite sa tam nehlásila si sa iba ty na tú pozíciu. Čím si ich ty presvedčila? Alebo aké kvality musí mať fashion buyer? Takže vlastne je to akoby pozícia, ktorá spĺňa presne takéhoto nejakého analytického myslenia, niečo racionálneho a estetiky alebo nejakého vizuálneho rozmýšľania. Treba mať podľa mňa fajn akoby prehľad o celej scéne, všetkých značiek, všetkých trendov, vlastne nejaký, dajme to, ono, vlastne tie trendy sú veľmi dôležité, hlavne v tom, že oni sú, vychádzajú z nejakej, dajme tomu, že politiky, ekonomie, hudby, kultúry, vlastne z čohokoľvek a vedieť akoby odhadnúť rok dopredu, že, alebo pol roka dopredu, že niečo bude predajné, alebo že zrovna je nejaký trend. A vlastne v podstate, keď tak rozmýšľam, asi to nie je úplne kreatívna práca, že vlastne tam, kde som aj študovala, tak to bola business škola, takže nie je potrebné, aby človek vedel nejak kresliť alebo navrhovať oblečenie, ale skôr vedieť odhadnúť nejaký ten business potenciál toho oblečenia. Ono asi cieľom tohto biznisu je okrem módy, ale to je asi druhotné, je to biznis, hej, že kúpiš a predáš za drahšie. Veľmi dobre, vravila si, že teda vy ste, ty si zástupkyňa mladej generácie, ma stále ešte si mladé dievča, mladučke a je trend, alebo už to ani nie je trend, je to normálne, všetci vy mladí si to myslíte, sustainability alebo obnoviteľnosť život zdrojov, ktorých používame. A niekde som čítal, a fakt neviem, že kde, že modný priemysel alebo výroba všetkých tých triček je jedným z najzničistejších pre planetu. A to mi vysvetlí, že ako? No vlastne tým, že akýby svet žije v tak konzumnej spoločnosti a oblečenie sa stalo nejaké také rýchlo obratkové zboží. Tovar. No jo. Že ľudia akýby postupne začali strácať vzťah k tomu odevu, ktorý majú a je ľahko vymeniteľný a vlastne momentálne sú ceny nastavené tak, že vlastne si kdokoľvek môže kúpiť koľko tričiek a oblečenie chce.
A tak nastalo to, že je akoby veľký prebytok oblečenia a oblečenie sa začalo vyrábať veľmi neudržateľným spôsobom. Takže tým, že klesá cena, klesajú náklady na výrobu, klesajú mzdy pre zamestnancov, vlastne značky sú tlačené do toho, aby vybrali lacnejšie materiály, ktoré nevydržia tak dlho. A vlastne tak toto celé vzniklo, alebo celá tá myšlienka vlastne sa krúti okolo týchto vecí. A asi, keď všetko sa tlačí dole cenou, asi aj tí výrobcovia už tlačia dole nejaké svoje zábrany, že v ktorej fabrike to ideme robiť, že proste to správame čo najlacnejšie, to je jedno, že to vypustíte. Tie farby, myslím, sú strašne toxické pre životné prostredie, že to vypustíte proste do rieky tuna. A to je jedno, my si to tu predáme v Európe, potom už pekne zabalené. Áno, no vlastne tým, že sa začalo pred, dajme tomu, 100 rokmi posielať výroba do Ázie, tak tým, že nemali nastavené také štandardy výroby, tak, tak vlastne veľmi znečistilo životné prostredie vlastne v týchto krajinách. Ako prvá, dajme tomu, začala tá Čína, ktorá vlastne bola akoby taká najväčšia výrobňa textil, no postupne už si Čína začína uvedomovať dôležitosť vlastne udržateľnosti, aby vlastne sa staralo svoju krajinu, tak je výroba presúvaná, dajme tomu, do Bangladešu, Indie, Afriky. Čo sú krajiny, ktoré stále vlastne nemajú tieto štandardy nastavené. Alebo nejaké myslenie, nejaké dlhodobé. Že krátkodobo im to spraví dobre, že tu máme fabriku, ale z dlhodobého hľadiska tu nebudeme mať kapra v rieke. Dostali sme sa do také dobrej časti rozhovoru, a o ktorom ty vieš všeličo a som rád, že si tu. A prečo si myslíš, že máme taký zvyk kupovania módy? Že chceme to, alebo skôr tie obchody nás presvedčili, že toto mám pocit zase kúpiť? Že čím to je? Akože ja si stále myslím, že ľudia postupne nejak strácajú vzťah s tým odevom alebo s tým oblečením. Že tiež sú tlačené akýby tým marketingom a tými trendami, ktoré vlastne si myslím, že sú jeden z hlavných dôvodov, prečo je taká situácia teraz, aká je. Že spoločnosť je akoby stále tlačená do toho, aby mali najnovšie veci, aby boli podľa nejakých štandardov. A že jeden rok, dajme tomu, sa nosia krátke sukne, a druhý rok sa nosia dlhšie sukne a dajme tomu jeden druh tenisiek je cool jeden rok a druhý rok sa už nemôže nosiť, lebo už majú všetci a už trvá nejaký ďalší model. Ruka v ruke s tým, že keď pozeraš všetky tie kvázi celebrity v telke, alebo naozaj sem celebrity, a majú brutálne veľké šatníky. A toto si začali osvojovať aj mladí, alebo už aj my. A moje deti, keby si videla ich skrinku s topánkami, a to ja neviem, že jak sa stalo, normálne tam je asi 40 párov topánok a všetko je to drahé, fakt, že 30 eur, 40 eur a majú to na chvíľu. A často sa stretávam s mladými babami, u chalanov toto až tak nevidím a hovoria mi o slow fashion. A veľa z vás, a to fakt je, že chodíte oblečené so sekáčou. A všimol som si, že ani ako, že ne, že by ste sa to mali hanbiť, ale že fakt to tak hrdo nosíte, že tá slow fashion, čo znamená, že nebudem si kúpovať od rána do večera nové veci, ale aj v sekáčok sa dajú nájsť pekné veci, sa do vás nejak imprintovala. Áno. Ja si myslím, že to je veľmi bežné vlastne aj v mojom okolí alebo pri ľuďom v mojom veku, že stratili taký nejaký odpor vlastne k tým nosným veciam. Čo si myslím, že je skvelá cesta vlastne von z tohto celého cyklu, lebo ako vlastne som spomínala, že moda je veľmi tými trendami a tie trendy fungujú v cykloch, takže tým, že sú veci v tých sekačoch, tak niekedy sa vlastne naozaj dá trafiť kus oblečenia, ktorá bola veľmi cool pred 10 rokmi a teraz je znova cool, takže tým pádom si to ten zákazník vie kúpiť za nízku cenu a vlastne ešte nejak autentickejšie. Teraz mi povedz, ja mám dobrý observačný zmysel. Podľa mňa sú strašne teraz v móde, ne že strašne, ale jeden z tých trendov je, fakt baby sem často chodia, že flanelová košľa a potiaľ to vyťahnú tie také nohavice riflové, ale ne takého denimu, ale z takého, jak kedy si boli také rifle. Áno, taký ten hrubý denim. No. To sú vlastne levisky 500 jednotky a vlastne ono sa to nazýva, že mom jeans, tie nohavice. A sú to vlastne nohavice, ktoré majú nejaký vysoký pás a majú nejaké širšie nohy alebo širšie
vlastne sú širšie. Také divné sú tie nohavice strašne. Áno, áno. A vlastne to aj s tými nohavicami je to veľmi zvláštne, že ono sa to keby nejak cykluje, že sú proste skinny jeans a flare jeans a potom sú z mom jeans a sú high-waisted a low-waisted alebo také tie bedrače, čo boli vlastne v 2000 rokoch. A vlastne celé to je dokola tie isté veci, že tá móda sa už za posledných 20 rokov nemení až tak, že skôr sa mení iba to rozmýšľanie, ten marketing, ten body. Aha. Ja si myslím, že ja mám úplne že slow fashion. Mám jednu bundu takú jesennú, ktorá je z Gapu. Musím povedať, že firma Gap do toho. Lebo mám ju, dostal som ju v Srbsku od jednej kamošky. Pre mňa vyzerá jak nová a fakt vydržala. To šitie je super, že aj tie nitky tam nejsú potrhané. A nepovedala by si, že je tak... Fakt by si nepovedal, že ja si to myslím, že je 10-ročná. Ale na druhej strane mám pocit, že keď si kúpujem trička, a to je jedno, že v jakej cenovej obyčajne biele s večkom, či za 3 euro, alebo za 10 euro, nevydrží absolútne nič. Aspoň ja som moc teraz už necestujem, tu som z Bratislavy. Pamätám si, keď som bol na tých výletných loďach v Amerike, tak keď sme vybehli vždycky na pevninu, a boli tam také veľké obchody, už neviem, ak sa to je TK Maxx, tie sú v Anglicku, ale tam sa to volalo nejak ináč, to bol outlet. Tie trička mi niektoré doteraz mám a to je možno 15 rokov. A predpokladám, že to je v čom... Vlastne to je v tej gramáži a vlastne celkovo, ako je ten materiál upletený a vlastne ako je ten strih vymyslený, aby vlastne bol nejak nadčasový, aby vydržal tomu zákazníkovi. Lebo mám aj teraz tu na sebe tričko, je zo Zary a je to fakt, že handrička už. A bolo to opraté dvakrát. No. A, čiže vieme, ako zákazník zistiť gramáž toho trička v obchode? Tam to není napísané, ne? To nie, vlastne gramáž sa neuvádza, ale... No, to sa asi iba tým, že to vlastne človek chytí a vie nejakú priehľadnosť toho trička a zloženie vlastne, väčšina tričiek je z bavlny, ale často tam býva aj prímes polyesteru. A to sú také ako keby dva momenty, že vlastne spôsob, ako vlastne nastaviť tú udržateľnosť toho šatníku pre zákazníka, je buď to, že si naozaj by si ľudia nemali kupovať nové veci, ale snažiť sa vytvoriť nejaký vzťah k tým veciam, čo už majú a veľmi, veľmi premyslenie nakupovať, že naozaj si to proste úplne obhájiť a vedieť, s čím si to oblečie, s čím sa to dá vlastne obliecť, alebo potom akoby nakupovať produkty, ktoré sú vyrobené udržateľne. A napríklad, keď sú prímesy, že vlastne sú prímesy nejakých syntetických materiálov, ktoré sú prirodzene trvanlivejšie, tak vlastne to oblečenie vydrží dlhšie, ale napríklad je viac sustainable alebo certifikované tričko, ktoré je vyrobené z organickej bavlny, ale zase nemusí vydržať tak dlho, takže to sú také, že treba to nejak vybalancovať úplne. A jaká je tá druhá bavlna, to neviem, je organická a potom je ako neorganická, to je... No, industriálne akože vyrobená látka. Hej. Akože nie je to, že organická bavlna vydrží menej, ale vlastne tým, že tie veci sú naozaj drahé, ak chcú byť dobre vyrobené, tak väčšinou tá kvalita, alebo často sa stáva, nemusí to byť pravidlo, samozrejme, že sú strašne veľa výnimiek, ale že keď akoby organická bavlna, sú tam náklady na tú výrobu vyššie, ale stále akoby tá značka musí udržať približne cenu toho trička na trhu, tak tam musí ísť z kvality v niečom inom dole. Je to také, nájsť si v tom balans a vlastne vedieť nad tým dobre rozmýšľať je strašne ťažké, že aj pre zákazníka je vlastne pre nás. Skvelé. A takto ku koncu dostali sme sa fakt, že kto má rád fashion, alebo tieto nejaké dievčatá si to možno pozrú, bude to pre nich zaujímavé. Postrel som, že napríklad tričko pre mňa, a mám dve deti, 5 až 4 ročné, a tričko pre nich sme v rovnakej cenovej kategórii. A keď už sa na tým iba zamyslíš, ako rozumiem tej cenotvorbe, ale tak chcem počuť tvoj názor, že množstvo látky, moje tričko je viacej materiálu tam, jak pre nich. Prečo to je tak? Fú, to môže byť z rôznych dôvodov, keby tam ono, niektoré produkty sú nastavené, je to tiež kvôli marži, že niektoré produkty musia mať vyššiu maržu, niektoré nižšiu maržu, aj kvôli tomu, že buď sú vyššie obratkové alebo menej obratkové vlastne pri tých fast fashion obchodoch. A tiež akoby tá výroba alebo náklady na výrobu, akoby na to šitie pri tom menšom tričku, nie sú až tak rozdielne ako pri tom väčšom tričku. A tým, že cena toho materiálu tiež nemusí byť taká veľká, vlastne keď tým, že materiál môže byť lacnejší, alebo má nižšiu cenu ako tá výroba, tak tým pádom tá cena je rovnaká.
Ale je to celé tiež len marketing, ako to má vlastne ten obchod nastavené, že to tričko proste si ľudia potrebujú kúpiť tak, či tak, keď je to nejaké jednoduché, takže to vždycky na tom zarobí. Linda hovorila si, že fast fashion sú normálne obchody spravené, že my sme fast fashionový obchod, čo znamená čo? To za lacno a čo najviac odozdať preč? To, hej, ono to vlastne vzniklo tak, že je to, ten výrobný proces je veľmi zrýchlený. Napríklad Zara začala robiť taký výrobný proces, že im trvá 2 týždne vlastne vyrobiť tričko od momentu, keď sa navrhne. Čo je veľký tlak pre tých dodávateľov, pre ten materiál a vlastne z toho dôvodu vznikol aj ten názov fast fashion, lebo normálny ten cyklus tej výroby toho produktu od toho návrhu alebo toho dopytu vlastne je približne fakt ten rok, dajme tomu, alebo vyššia roka. A oni to spravia za 2 týždne, že už to je v obchodoch? To vedia spraviť za 2 týždne, že vlastne od momentu, keď si povedia, že toto je trend, toto má byť v obchodoch, tak za 2 týždne je to v obchodoch vyrobené v tých množstvách, čo má Zara, čo je šialené. Aha, čiže... No, takže tak to vzniklo vlastne, že fast fashion názov. Tak ja mám toľko otázok o móde, ja nie som taký fanúšik módy. A určite chodíš po auparkoch a všetkých shopping móloch a sú tam také 4 obchody, to je Zara, C&A, H&M a čo ja viem, to tam ešte je. Potom sú tam také, že Stradivarius, Pull&Bear, čo sú vlastne pod značky Zary. Aha. Ale to sú tiež také. A najväčšia z týchto je, ktorá? Zara. Je Zara. A mal som hádku, sú to Španieli? Áno, áno, Španieli. Skoda, že tu není, už som aj zabudol, s kým som tú hádku mal, lebo by som vyhral. A úplne na záver, tvoj najobľúbenejší návrhár je ktorý? Módny? Ja mám najobľúbenejšiu školu, akože školu na Vresku, a to je, sú z Antwerpa, Royal Academy, a tam je vlastne Margiela. Vargila. Margiela. Margiela. Martin Margiela, áno. Aha, to je Holandian. Áno. Skvelé. Nájdete to potom pod description týmto videom, ja sa to budem snažiť tam dať. A Linda, dík moc. A snáď sme aspoň jednému devčaťu alebo chlapcovi, čo možno sníva o tom, že bude niečo takéto robiť a nechce byť iba prvoplánovou modelkou, ale možno vidieť ten svet aj z druhej strany, tak dali nejaké informácie. Dík, že si došla. Ďakujem. A mojim dnešným hosťom bola Linda Straková. Díky.